Zdravím vás, gameri, vážne diváci, vítajte pri ďalšej reakcii. A vlastne táto reakcia vyšla z vašich komentárov, teda bol tam len jeden, ale verím, že časom bude aj viac. Chcem reagovať hlavne na veci, na ktoré aj vy chcete, aby som zareagoval, a tak sme tady. A aby ste videli, budem to brať do úvahy, to je hlavnejšie. A vítajte pri traileri na Rise of the Ronin, čo má byť hra od štúdia Team Ninja, ktorí vytvorili hru Nioh, teda Soulsovku, ktorú som ešte nehral na kanáli a vlastne nehral som ani sám, takže prípadne mi do komentárov dajte vedieť, či by ste niekedy mali záujem ich vidieť zahraté na mojom kanáli First Feel. To môže byť veselé. Rise of Ronin, teda má to niečo s Japonskom, lebo Ronin to sú samorabia bez pána. Môžeme sa pozrieť. Ja som to nevidel. Tak uvidíme. Rated M for Mature. A je to exkluzivita pre PlayStation. The great white whale that's eluded all others. But my vision is clear, and my harpoon ready. The name is Gilles Brunet. I just need spirited young folks who I can teach to fight from scratch. As an interpreter, I have many contacts, you see. And though I cannot fight like you, I am confident that I will have a role to play. What can the people possibly do? They must stand behind the shogunate, or we all fall to the foreigners. I have some contacts in the shogunate. If you are interested in doing a favor for them, I could make the necessary arrangements. By our deeds, our name will ring out over Kyoto. I'm expecting you to play your part as well. There are things one cannot accomplish alone, but a strong bond makes both parties involved stronger. Since those ships arrived, Japan's been in turmoil. The thing is, we're not really part of either faction. I know that whichever path we choose, we'll be doing it for Japan's future. Now is the time to show the world the tenacity of our place. The day of reckoning is at hand. Frankly, need all the help we can get. I'm going to need you on our side. Okay. Takže je to iba exkluzivita pre PlayStation na teraz, ale Sony už vydáva na PC, čiže niekedy to možno príde na počítače. OK, takže toto je teda taký rýchly rozbor. Obdobie Matthew Perry, teda príbeh, bude to v období, keď do Japonska prichádza americká delegácia? Západné sily. Matthew Perry by mal byť ten komodor, čo napochodoval do... No, vplával do prístavu, vypálil delá a povedal Japonsku, ne, pekne sa otvoríte, lebo Tokugavský šogunát, ak sa myslím, že to je Tokugavský, udržava nejako 100 rokov, alebo je to nejaké obdobie mieru a izolácie pre Japonsko. Vlastne, ak poznáte seriál Shogun, ktorý momentálne prebieha, vydávajú sa nové epizódy, odporúčam, videl som všetky zatiaľ, čo vyšli, teda... Čo zatiaľ vyšli, počkať, ja toto video, aby ste vedeli, natáčam 18.3. Tento týždeň myslím, že 5. epizóda má výsada pre mňa. Ak to pozrite niekedy neskôr, tak už to asi bude, možno aj prvá séria skončí. Tak tá rozpráva o tom období, je to teda fikcia podľa novely, ale rozpráva o tom, ako sa stane Tokugavský šogunát a izoluje Japonsko. Takže Matthew... A samozrejme, je to sfikcionalizované, aby som to... urgoval. Ale Matthew Perry to mal otvoriť. Bola to taká násilná intervencia. OK, a hej. Boje s katanami. Takže
I just need spirited young folks. Toto vyzerá ako niekto, kto sa odovzdáva zbraniam strelným. Čo vôbec nebolo nezvyčajné v Japonsku. Toto je teda nejaký Brit, ktorý rozumie japončine, asi špión. Počkaj, toto boli tí červenokabatníci ako kráľovská stráž? Nie, to sú iba asi policajti alebo kto. OK. Subaku prošogunát, teda tí, čo chcú, aby Japonsko bolo japonské. OK. Bude zaujímavé, ak budeme my si môcť stvoriť nejaké strany. Nejaká pani. Nejaký náš spolubojovník. OK, bol tu ešte jeden anti-šogunát, teda ten, čo chce rozbiť terajší šogunát. OK, takže príbeh je vlastne uprostred toho, záleží, či tam budú nejaké rozhodnutia. A ako to vy môžete ovplyvniť? Samozrejme, je to fikcia, hra. Takže treba brať, že... Ak to budeme môcť ovplyvniť, tak to bude dobré ako Soulsovka. Vlastne je to Soulsovka? Nemusí to byť ani Soulsovka, vlastne iba také... No, OK. Dobre, mám tu ešte jeden trailer, ktorý si ešte pozrieme v tomto videu a to by malo byť o gameplay. Dobre, gameplay overview, tak poďme na to. OK, PlayStation, chápeme. Zachytené na PlayStation, logicky. Oh. Yeah. 本作の舞台の一つ、横浜です。 19世紀幕末の時代、 最初に国外に開かれた横浜では、 和と洋が入り混じった独特の街並みが広がっています。 主人公は槍を使って屋根の上に登ったり、 装置、アビキルを使って、 高所から滑空し、上空を移動することも可能です。 Teraz to pripomína trošku Assassin's Creed, alebo aký štýl hry. 攻撃やガードを駆使しながら、敵の攻撃を石火で弾いて体勢を崩すことも可能です。 敵の武器と相性の異流派を選ぶと、戦いを有利に進めることができます。 Link blowový teda. Trošku plíženie vidím. To bolo kruté. To je veľký typek. No jo, je to Soulsovka. Asi ako Sekiro. 戦闘では日本刀や長槍以外にも海外からもたらされた短銃など様々な武器が使用できます。 発明家である伊賀七と因縁を深めると、様々なからくり装置を入手できます。トリビ砲は伊賀七が作ったからくりで、現代の火炎放射器のような強力な遠隔武器です。トリビ砲や和洋折衷のアクションである銃剣など、西洋の技術を生かした武器をうまく活用すれば、強敵にも打ち勝つことができるので、ぜひマスターしてください。 Takže aj bitky reálne nejaké. Teda neviem, či to je reálna bitka, to by som sa pozrieť. Zech, Rise of the Ronin de, 1人 の Ronin として, 運命を切り開いてください. OK, určite to je Soulsovka. Wow. To sme už na konci. Ešte niečo? Jej! Kimoči no yurete nai yatsu wa, tsuite koi! Ahoj. Oh.
それに倒すも何も幕府はもうとっくに死にてえなんて。OK. A vlastne to vyjde za pár dní. Ja nebudem ani sledovať. Nemám PlayStation 5 a plus neviem ako natáčať zatiaľ. Dobre, tak čo to tu máme? Ako podosť... Čo som videl pár záberov z Ghost of Tsushima alebo Assassin's Creed, pripomína to trošku tak, alebo Sekiro. 19. storočie, toto obdobie zmien. Máme tu glidovanie, máme tu grappling hook. Akože dosť predpokladám, že to nebudete mať od začiatku, ale prístupné. Možno uvidíte nejaký pán, pád od pána. OK, toto je dôležité. Toto je zmena štýlu vpravo dole. Nejaké predmety, takže úplne ako solsolka. Zbraň sa zdá, že má aj poškodenie. Alebo nejakú durabilitu. A záleží na bojovom štýle, aký použite na nepriateľa. OK. Aha. To je trošku plíženie. Tento chudák to dostal absolútne do držky a aj tak to prežil. Toto neviem kto je, obrovský previc, drap mi ako Wolverine trošku. Plamenomet bol vtipný ozaj. A tu máme mušketu. OK. Som zvedavý, čo toto je reálna bitka. Môže byť, lebo bojovalo sa veľmi v tom období. Trošku je to také inšpirované posledným samurajom. Teda, posledný samuraj inšpirovaný tým obdobím, ale to už je skôr koniec, keď už Japonsko je viac modernizované. Aj keď samurajovia sa nikdy nebránili strelným zbraniam. To je len trošku tak fiktívne v tom filme. Ozaj. Toto by mal byť symbol tohoto kunavského šogunátu, myslím. Aha. Ten kvôr mi príde príliš svetlý ozaj, tady, keď sa pozeráme. Princezná Sato. Takže cisárska rodina. Pekná mačička. Takáto nejaká podobná mačka bola aj v Nioh, nie? Dobre, rozdielne zbrane. A... Týpe, ktorý... Nemá rád šogunát. To bol ten, čo bol anti-šogunát, že? OK, akože gameplay, to vyzerá veľmi zaujímavo. Tak si poďme ešte trošku o tom prečítať iba v rýchlosti. Toto je oficiálna stránka PlayStationu, kde sa to dá objednať, 80 eur. Akože vyzerá to veľmi pekne. Ak to bude bežať bez problémov, tak prečo nie na, na PlayStation? Frakcie Bakumatsu Era. Dobre, takže Prošogunát, Lojálne srdcia, Odhodlaný. Á, tak tento je odhodlaný dokonca. Prošogunát, okej. Okay. Taká Murayama, to je tá nejaká špionka. Možno to bude... No, neviem, čo to bude. Naosuke druhý. To bude asi... Ten možno... To bude nejaké priloženie šogunátu úplne... No, nie, že to je prošogunát. Myslím, že priamo pod šogunom asi nejaký pracovník. Tobaku. Antišogunát. Nebola toto naša hlavná postava? Nie. My si asi vytvoríme vlastného, že? Matthew Perry, hej. Ty to znažia len využiť. OK, americké a európske moci, ktoré sa snažia otvoriť svetu. Áno, aby tam nebola izolácia, tomu chápeme. OK, akože veľa tu toho nedali, zase na pár dní to vychádza, tak je to asi jedno. Čo máme tu? Ja aj počkať, antišogunáni chcú obnoviť imperiálnu moc. Hej, po tomto období myslím, že nastáva Meiji era, alebo ako sa to volá, že cisár prevezme ako keby viac vládu a kontrolu. To je fajn. Yokohama, ukážte. Iha. OK, takže veľký prístav. Hej, počkaj, vytváranie postavy. Takže my si vytvoríme vlastnú postavu, OK. Aha. Jejda. Dobre, takže skilly, to nepotrebujem. Á, dve rozdielne edície dokonca. Akože podľa tohto to nestojí za to táto deluxe edícia. Možno iba artbook a soundtrack, ktorý možno je pekný, ale toto je nič. Toto je nič. A neviem, či to stojí za tých 10 eur viac, ale...
Akože nevyzerá to vôbec zle tá hra, ľudia. A čo sa stane, keď kliknem sem? Takto, Nosebreak Waters, okej. Okay. Mhm. Okej, okej. To je pekné. Čo máme tu? Kihinkan. Okej, okay, budova v západného štýlu. Okej. Okay. Nepíše sa tu, čo to je zač, ale asi nejaká správcovská budova, že? Alebo možno budova pre tie západné mocnosti. Čo máme tu? Hohoj, hohoj, District radosti. No. Chinatown, iste. A čo máme tu? Chukan Bentensha. Chukan. Chrám, okej. Dobre ľudia, ale myslím, že viac sa akože nie je potrebné tu rozprávať, videli sme všetko. Vyzerá to ako... Počkaj, Shape Dynamic Story, to má. Aha. Príbehové rozhodnutia. Depending on your choices. OK. Rozhodnutia v misii. Jasné, či niekoho ochraníš alebo zabiješ. OK, takže je to tak, že si budete môcť... Teda, nevieme do akej miery, ale niekedy... Niekedy to býva dosť... No, tie rozhodnutia nerobia veľký zmysel. Ak to bude fakt urobené dobre, že to môžete naozaj pozmeniť, mať rozdielne konce a má to fakt zmysel tie konce, tak akože schvaľujem, úžasne to znie. Svet vyzeral krásne, bitka, no to mi pripomínalo trošku Sekiro a asi vychádzajú z toho Nioh, čo som videl pár záberov, že? Každopádne ľudia, to bude na teraz tieto reakcie všetko. A prajem príjemný deň, príjemné hranie a dajte mi vedieť, či by ste chceli niečo ďalšie vidieť, nejaké zareagovanie alebo nejaké návrhy vaše a prípadne aj, či by ste radi videli ten Nioh na mojom kanále, lebo ten je na počítači. Takže prajem príjemný deň, príjemné hranie, majte sa!